Už viem, prečo nám nevyšli tri posledné prepady a robíme len prkotiny v malom. Šomlóni hrá s nami šach. No a čo s tým chceš urobiť? Zahráme si. Ilčík, ukáž mi ešte raz, ako ťahajú tie figurky. No, tak teda... Inteleguán Šomlóni si myslel, že plebs neovláda kráľovskú hru. Ale to sa mýli. Dobre, stačí. Handicapčík, ty budeš pešiak. Budeš ako volávka tu. Nepriateľ je pri Janigovej skale, pri potoku a ďalej pri Jastrebích skalách. A my čo urobíme? Ťah A. Blesku rýchle som prečítal Šomlóniho zámer. Použil Grunfeldovú obranu a zahájil minoritný útok. Čo vy na to, chlapi? Božinku, to bol protiťah. Dobre. Ilčík, ešte im to dovysvetľuj. Dobre, ako ťahajú tie figurky.